Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Čaute pri ďalšej marketingovej 5-minútovke, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. V dnešnej časti sa bližšie pozrieme na efekt zakázaného ovocia. Ide o koncept, ktorý odkazuje na ľudskú tendenciu zväčšovať svoj záujem alebo túžbu po niečom, čo je obmedzené, zakázané alebo nedostupné. V marketingu je tento efekt strategicky využívaný na zvýšenie záujmu a dopytu po produktoch alebo službách prostredníctvom vytvárania pocitu exkluzivity alebo obmedzenia. Čo teda charakterizuje efekt zakázaného ovocia? Určite je to vytváranie exkluzivity. Značky môžu vytvoriť dojem exkluzivity svojich produktov alebo služieb obmedzením ich dostupnosti alebo vytvorením tzv. Limitovaných edícií. Označenie produktov ako exkluzívne, limitované alebo len pre VIP zákazníkov môže vzbudiť väčší záujem a túžbu u spotrebiteľov. Ponúkanie exkluzívneho prístupu k produktom, službám alebo informáciám iba pre vybranú skupinu zákazníkov môže zvýšiť hodnotu a chcenie týchto ponúk. S efektom zakázaného ovocia súvisí vyvolávanie emócií. Marketingové kampane môžu využiť tento efekt na vyvolanie pozitívnych emócií u spotrebiteľov. Len si spomeňte, koľkokrát ste si kúpili niečo, čo bolo limitované a exkluzívne a potom ste cítili pocit šťastia, že vy patríte medzi tých vyvolených, ktorí takýto produkt majú. Používanie slov ako tajné alebo len pre vyvolených môže zvýšiť atraktivitu produktov a zapamätateľnosť značky. A v neposlednom rade s týmto efektom úzko súvisí vytváranie udalostí a akcií. Značky môžu organizovať exkluzívne udalosti alebo akcie, na ktoré majú prístup len vybraní zákazníci. Tieto udalosti môžu obsahovať prvky prezentácie nových produktov, vzdelávania alebo zábavy, čím posilňujú vzťahy so zákazníkmi a budujú dojem exkluzivity. Nezabudnite to celé podporiť vhodným textom a grafickými prvkami. Použitie slov ako limitované, exkluzívne len pre vyvolených alebo naša tajomná ponuka môže posilniť dojem exkluzivity a zvýšiť emocionálnu angažovanosť zákazníkov. Tieto frázy môžu byť efektívnou súčasťou marketingových materiálov, či už ide o e-maily, sociálne siete alebo reklamné kampane. A celé to ešte vhodne graficky zvýraznite prostredníctvom nejakého badgeu. Zaujímavým prístupom využitia efektu zakázaného ovocia je aj personalizovaný prístup k zákazníkom. Personalizovaný prístup k zákazníkom, napríklad v podobe exkluzívnych ponúk pre verných zákazníkov alebo prístupu k špeciálnym udalostiam, môže budovať pocit výnimočnosti a lojality k značke. Napríklad spoločnosť Sephora pravidelne organizuje Beauty Insider Events pre svojich verných zákazníkov, kde ponúkajú exkluzívne zľavy, ukážky nových produktov a osobné poradenstvo od odborníkov na krásu. Značky môžu vytvárať kampanie, ktoré využívajú koncept zakázaného ovocia ako kreatívny prvok, čo môže pritiahnuť pozornosť a zapamätateľnosť kampane. Napríklad kampaň s tajomstvom, ktoré sa odhaľuje postupne, môže vzbudiť veľký záujem a diskusiu. Jedným z príkladov môže byť kampaň spoločnosti Coca-Cola, ktorá tajne odhaľovala nové príchute nápojom prostredníctvom interaktívnych webových stránok a tajomných reklám. Pamätajte, efekt zakázaného ovocia môže byť silným nástrojom v marketingu, ktorý pomáha značkám zvýšiť atraktivitu produktov a služieb. Využitie tohto fenoménu vyžaduje starostlivé plánovanie a implementáciu, aby sa dosiahli požadované výsledky a aby sa posilnilo povedomie o značke a jej dopyt na trhu. Moje meno je Andrea Liskaj a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5-minútovku s vami. A aby vám nič neušlo, dajte follow tomuto podcastu na podcastových aplikáciách či na Instagrame a TikToku. Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.